Takže zdravím vás. V mojom treťom videu poradí si ukážeme, ako od hoci ktorého tónu si vytvoriť nejaký akord. Ako na to? Takže takto. Čo je to vlastne akord? Akord je súzvuk najmenej 3 tónov rôznej výšky. To sme si už ukazovali napríklad ten C-dur základ. Ako na to? Stále sa skladá z 1., 3. a 5. tónu stupnice. To znamená, keďže stupnica je toto, takže si napočítame 1., 3. a 5. tón. To znamená, prvý máme C, druhý, tretí je Ečko, štvrtý, 5. je Gčko. Takže keď tie 3 tóny spojíme, máme C-dur akord. Takže bolo by dobre si prejsť stupnice, ktoré sú teraz všade, aj po internete sa dajú niekde nájsť na nejakých stránkach, hoci kde. Prejsť si tie stupnice, C-dur, D-dur, aspoň takto, lebo tu z týchto 5 tónov už si viem vytvoriť akord. Napríklad z Ečka, E-dur je tie 5 základné tóny, takže prvý, druhý nič, tretí, štvrtý nič, 5. Napríklad od Ečka, E-dur, môžeme od Fis. Takže prvý, druhý nič, tretí, štvrtý nič, 5. Fis-dur. A obraty v mojom predložnom videu už vieme ako na to, že ten tón sa posúva hore o oktávu. Takže jednoducho ešte ukážem napríklad G-dur. Prejdem si to iba tých prvých 5 tónov, tu mi stačí na základný akord. Takže prvý tón, druhý vynechám, tretí, štvrtý vynechám, 5. G-dur. Ďakujem.